Dokážem prežiť 50 hodín čisto na čokoláde. Avšak nebude to len tak hociaká čokoláda, ale čokoláda Mr. Beasta, a to Feastables. Feastables je momentálne jeden z najžiadanejších produktov celosvetovo a nakoľko je skoro všade vypredaný, zohnať takúto zásobu bolo dosť náročné. Avšak na teraz... Toto je posledný trojuholník pice a na nasledujúcich 50 hodín moje posledné normálne jedlo. Dobrú chuť. Aj keď už je úplne studená. No popravde to je posledná vec, ktorá ma vtedy trápila, no a možno som sa mal najesť ešte trochu viac. 50 hodín čisto len na čokoláde sa v tejto minúte môže začať. S tým, že teraz tak je 18:26, čiže končíme približne 20:30 za 2 dní. Na tento balíček som čakal naozaj dlho, pretože precestoval naozaj obrovskú diaľku, no a mám tu teda všetky 4 druhy Feastables. Dúfam teda, že sú naozaj pokope, boli celkom dobre zabalené, no snáď ich bude dostatok. Reálne tak dostať tieto čokolády až na Slovensko bol hotový zázrak, keďže všade sú vypredané, nikde sa nedajú kúpiť, jedine tak z nejakej druhej ruky za dvojnásobnú cenu. Jedna takáto čokoláda za skoro 7 eur, dúfam, že bude chutiť aspoň dobre. Poďme sa teraz ale pozrieť, aké môžu mať dôsledky jedenie čisto čokolády 50 hodín v kuse. Ako prvé by mohol nastať nedostatok živín, následne prebytok cukru a tuku, keďže vlastne sa môže zvýšiť hladina cukru v krvi, no a taktiež závislosť, keďže čokoláda obsahuje látky, ktoré môžu vyvolať pocit závislosti, hlavne po 50 hodinách, keď som jedol len čokoládu, teda vyvolať nejaké abstinenčné príznaky. Dobré ráno, poviem asi toľko, že som fakt hladný. Včera, keď som rozbalil tie čokolády, tak už som ich vôbec nejedol, pretože som zvolil stratégiu, že rovno pôjdem spať. Predsa len som dúfal, že tie hodiny rýchlo zbehnú. No teraz sa ukázalo, že to asi nebolo najlepšie, takže rovno poďme na naše prvé chutné raňajky. Rozmýšľam, ktorú z týchto 4 príchutí otestovať ako prvú, no a asi by som rovno začal na začiatok s tým originálom. Čokoláda vyzerá zaujímavo, hore máme kúsok textu, dole máme kúsok textu, ale príde mi, že je naozaj dosť tenká. Každopádne prvý test Mr. Beast čokolády, dobrú chuť. Dobre, basic čokoláda, ale má to nejaký zaujímavý podtón, že tá čokoláda vlastne v konečnom dôsledku ani nie je taká výrazná a viac tam cítiť tú horkosť, aj keď aj tá je taká slabá, neviem ako to opísať lepšie. Každopádne takýto kúsok čokolády dať si hneď ráno ako raňajky, nemôžem sa sťažovať. Ono v konečnom dôsledku to, že tá čokoláda je takto tenká, tak z nej robí to, že sa je naozaj veľmi jednoducho a rýchlo. Ale že by som si tento druh čokolády znova kúpil alebo ho pravidelne jedol, tak to asi nie. Prešla približne hodina, odkedy som jedol ten prvý kúsok, čo boli vlastne ako keby moje raňajky. No a teraz tak sa snažím počítať nejaké písmenka v matematike, no okrem toho tak väčší problém je, že som dosť hladný. Povedal by som, že asi tak, ako keby som vôbec nič nejedol. No a keďže sa kvôli tomu vôbec nedá sústrediť, tak mi napadlo, že poďme urobiť takú menšiu ochutnávku aj tých zvyšných, ak sa nemýlim, 3 rôznych chutí, alebo teda príchutí čokolád, ktoré mi tu ešte prišli. Normálne keď sa naraňajkujem, tak potom vydržím kľudne aj 3 hodiny nič nejesť. No, myslím si, že toto ešte bude zaujímavé. Poďme sa ale pozrieť, čo sa môže stať s mojím telom každých 6 hodín tejto výzvy. Po prvých 6 hodinách jedenia len čokolády môže nastať pocit eufórie a energie z cukru. Po 12 hodinách sa môžu prejaviť prvé príznaky nedostatku živín alebo slabosť. Naopak ale chutné jedlo sa môže zvýšiť kvôli nerovnováhe cukru v krvi. No a po jednom dni, teda 24 hodinách, čo nebude ani polovica tejto výzvy, sa môže zvýšiť riziko srdcových chorôb, zhoršiť koncentrácia a pamäť, čo fakt nechceš, keď chodíš do školy. No a k tomu náladové výkyvy a podráždenosť. Po 36 hodinách môže nastať neschopnosť sústrediť sa a vykonávať bežné úlohy. No a taktiež pocit beznádeje a depresie. 42 hodín v tejto výzve môže priniesť poruchy srdcového rytmu alebo zvýšené riziko pádu. No a záver, aký bude, sa dozvieme v tomto videu. Toto je každopádne iba všeobecný prehľad a reálne to na mňa môže mať úplne iný dopad. Dôležité. 50-hodinová konzumácia len čokolády sa dôrazne neodporúča kvôli vysokému riziku pre zdravie. OK, takže doma to neskúšajte, no a my teraz poďme bezpečne pokračovať. Špeciálne tak som sa obliekol na túto veľkolepú ochutnávku, no síce tak tu mám iba tieto 4 príchute, aj keď ich je 8, 9 alebo dokopy myslím, že aj 11 s nejakými špeciálnymi,
no tie zohnať je naozaj extrémne ťažké, takže bohužiaľ máme tu iba tieto, ale stále lepšie ako nič. Koniec koncov jediný účel tejto ochutnávky je, aby som sa znova aspoň trochu najedol, keďže som fakt hladný. No a keďže túto klasickú čokoládu Original Chocolate som už mal na raňajky a nechutila nejak úplne najlepšie, tak tu už teraz vynecháme, pretože k nej nemám už čo viac povedať, proste som to tam celé zhrnul. Každopádne poďme teraz ochutnať orieškovú čokoládu These Nuts, ktorá je veľmi populárna. Táto čokoláda tak je opäť takisto tenká, akurát, že teraz má vo väčšine časti v strede takto tenkú arašidovú náplň z arašid, teda myslím, že to je arašidové maslo, takže ja som si kúsok iba odlomil, no a dobrú chuť. Popravde, vôbec som to nečakal, ale musím povedať, že táto čokoláda s arašidovým maslom vo vnútri chutí oveľa lepšie ako táto klasická horká čokoláda. Celá tá chuť tej čokolády mi príde tak veľmi vyvážená, že aj cítiš tie arašidy, ale není to ani také strašné. Plus je to aj sladké a nemáš potom nejakú pachuť v ústach z toho, takže necítim ani, že by som sa potreboval napiť. Takže táto čokoláda je zo všetkých dvoch, ktoré som zatiaľ mal, reálne najlepšia. No poďme na ďalšie. Teraz takto máme Feastables Crunch. Túto čokoládu som ešte nikdy takýto druh čokolády nejedol, pretože je to čokoláda s ryžou, tak som fakt zvedavý, ako to bude chutiť. Musím povedať, že hneď na prvý pohľad tá čokoláda nevyzerá vôbec zle, ale keď to otočíš, tak to vyzerá fakt zaujímavo a mala by to byť normálne ryža proste zaliatá v čokoláde. Zaujímavý nápad, dobrú chuť. Akože musím povedať, že nápad je to veľmi zaujímavý, pretože už iba keď si odkusujem z tej čokolády, tak príjemne chrumka, lebo tá vlastne ryža je tam vysušená, je tam vzduchá. Neviem, za mňa je tej ryži tam až moc, pretože mi to prišlo až moc také ryžové, nafúknuté, ale každopádne niekomu to môže chutiť. Myslím, že to je doplnené mliečnou čokoládou, takže za mňa je to opäť lepšie ako tá klasická, pretože je to také sladšie a pre mňa osobne viac príjemnejšie. Každopádne, keďže tej ryže je tam fakt veľa, tak mám normálne sucho v ústach, ako keby som jedol nejaké chrumky, takže je to každopádne zaujímavý koncept. No a posledná, môj najobľúbenejší druh čokolády je klasická mliečná čokoláda, tak ja fakt dúfam, že toto bude tá najlepšia čokoláda a že to nedopadne ako tá Original Chocolate. Opäť takto máme klasickú tenkú tabličku čokolády, čistej, mliečnej, dobrú chuť. Určite táto čokoláda chutí lepšie ako tá originál, ale aj tak mi príde proste, že tá chuť je tam taká slabšia na čokolády, ktoré ja už som dokázal ochutnať, pretože ja milujem čokoládu a veľmi rád si potrpím na kvalitnej čokoláde, tak by som povedal, že by som ju zaradil medzi tie lacnejšie alternatívy, ktoré môžeš kúpiť v obchode. Ale povedal by som, že celkovo overall, tak tie čokolády, nemal som teda šancu ochutnať úplne všetky, ale príde mi, že sú mierne prehajpené a v skutočnosti naozaj nechutia tak dobre. Každopádne viem, že MrBeast už vydal pred asi týždňom nové čokolády, no tie sa nedajú zohnať, že absolútne. Každopádne, ak by som ich náhodou dostal, tak by som potom updateol moje hodnotenie, pretože tie by mali chutiť zase úplne inak a hovorí, že vraj aj lepšie. Každopádne teraz musím ísť niečo vybaviť, takže sa vidíme, keď mi asi bude zle, alebo budem mať čo povedať. Keďže mám tej čokolády celkom veľa, tak mi napadlo, prečo z tejto klasickej čokolády neskúsiť urobiť napríklad horúcu čokoládu. A jednoducho hlavný zmysel je to, aby som stále dookola nejedol túto istú čokoládu, ktorá mi až tak veľmi nechutí. Na to, že tu je celá čokoláda, tak musím povedať, že vyzerá, že je tu fakt málo. Každopádne teraz už iba ostáva to tu položiť a počkať, kým sa to celé roztopí. Pozrite sa, jak dobre to už začína vyzerať. Pravdepodobne tam dáme ešte aspoň trochu cukru, nech je to ešte chutnejšie a inak to nechám takto, pretože sa mi s tým fakt nechce babrať a proste sa chcem z toho aspoň trochu najesť. Výborne, myslím, že môže byť. Asi mi mohlo napadnúť, že jedna má iba 60 gramov a že to fakt bude málo. Ale ďalšie sa mi už fakt nechce robiť, takže dobrú chuť. Chcel som si k tomu dať piškoty, ako by som si normálne k pudingu dal, avšak potom mi doplo, že môžem si dať iba čokoládu, takže dobrú chuť. Možno keby sa ten pridaný cukor rozpustil, tak by to bolo fakt dobré. Ale inak musím povedať, že to chutí možno, že skoro dvakrát lepšie ako v tom tuhom stave. Neviem, či len preto, že to je proste teplé, ale chutí to lepšie. Ak pozeráš toto video ešte stále bez odberu, tak ho prosím daj. Môže byť. Momentálne tak už je to viac ako 24 hodín, odkedy som mal posledné normálne chutné jedlo. No a keďže v tomto čase by som normálne mal večeru,
a čokoládu si už teraz fakt nechcem dávať, tak som sa išiel rovno osprchovať, pretože čo mám robiť. No a musím povedať, že táto druhá polovica dňa, teda od obeda až večer, zbehla celkom rýchlo a bez nejakých problémov. Jednak tak som mal celkom dosť veľa vecí, ktoré som musel urobiť, čiže som sa nejak nesústredil na to, že som hladný, alebo že potrebujem prestávku na to, aby som sa išiel najesť. Každopádne ale našiel som taký menší lifehack, ktorý mi aj celkom pomohol, no a tým sú žuvačky. Pretože proste neviem, ale keď som mal pocit hladu, tak som si jednu dal a proste nejak to prešlo a vôbec som sa na to nemusel ďalej sústrediť. Či to je podvádzanie? Podľa mňa nie, pretože som to nezjedol, proste to bolo iba na ten pocit, že ako keby som niečo jedol. Takže za mňa v pohode. Každopádne, aby sme tento deň celý zhodnotili, tak ako prvé energia, povedal by som, že jej mám celkom dosť, možno že aj viac, ako by som reálne mal mať, ale myslím si, že to je kvôli tomu, že tie čokolády majú v sebe naozaj veľa cukru, takže nejaká tá energia tam stále je. Taktiež nemôžem vôbec povedať, že by som bol nejak unavený, proste reálne sa cítim lepšie, ako keby som bol celý deň v škole, pretože to bude asi tým, že som v škole dneska nebol. Čiže únava by som povedal takmer žiadna. Pocity. Normálne tak zjem za deň 5 alebo 6 jedál, ak rátame aj tie najmenšie, ako napríklad 10. No ale dnes tak som mal iba pár kusov čokolád a pár žuvačiek, ktoré som ani nezjedol, takže nemôžem povedať, že by mi to nejak extra vadilo, že som mal len čisto čokoládu, pretože predsa len bolo to niečo málo cez 24 hodín, čo je aj bez problémov vydržať bez jedla. S tým, že ja som mal aspoň tú čokoládu, takže tam všetky tie ingrediencie, ktoré sú, tak si myslím, že mi zatiaľ naozaj pomohli. No a k chuti do jedla musím povedať, že na prvý deň, tak keďže ja obľúbujem čokoládu a nemám problém zjesť celú čokoládu, snažím sa ju jesť až keď som fakt, že naozaj hladný, aby som proste zbytočne nezjedol veľa a potom ostal ešte napriek tomu stále hladný. Takže toľko k dnešnému dňu. Zajtra je škola, takže si myslím, že to bude o to zaujímavejšie. Alebo možno aj horšie a ťažšie. Uvidíme. Good night. Avšak po pár hodinách situácia nabrala opačný spád. Momentálne tak je 10:30, no a ja som teda ešte niečo dokončoval do školy. Každopádne tá doba, odkedy som jedol posledné jedlo, je opäť dlhšia. No a mňa celkom výrazne, intenzívne začalo zrazu bolieť brucho, takže to asi ukončím a fakt už na dnes pôjdem spať a budem dúfať, že proste do zajtra sa to nejako zlepší, pretože takto by to nebolo úplne ideálne, nebudeme si klamať. Dobré ráno, je 6:50 a ja som sa rovno rozhodol, že vynechám raňajky, pretože si fakt teraz nechcem dávať čokoládu. Každopádne potrebujem nejakú 10, takže jednu klasickú a napríklad Disney. Výborne, prečo nie? Snad to zatiaľ bude stačiť. Myslím, že môžeme ísť. Prišiel som zo školy, je niečo po 4. hodine, no a musím povedať, že v škole sa po tej čokoláde len tak zaprášilo, takže ja som celkom hladný po 7 hodinách tam, takže ideme na malý obed, lomeno večeru, lomeno neviem čo všetko to ešte bude. Každopádne sa mi to už vôbec nechce robiť a reálne by som si dal nejaké mäso, pretože reálne cez 48 hodín bez nejakého fajného jedla je to celkom náročné. Je to ťažšie ako by som čakal, ale ostáva už iba nejakých pár hodín, takže myslím si, že to tam nejak dokopem. Dobrú chuť, ak niečo jete. Schválne napíšte dole do komentáru, koľký z vás ste dostali chuť na čokoládu pri pozeraní tohto videa. Reálne neviem prečo, nikdy som to tak nerobil, lebo sa to ani tak nemá robiť a proste aj sa mi to hnusí, ale už ja tú čokoládu nedokážem zjesť bez toho, aby som ju proste nezapil. Neviem prečo, ale proste je to celkom veľký problém. No dobre, poďme niečo robiť. Mojím prvotným plánom bolo natočiť a zostrihať jeden short. Nič komplikované, avšak nie pre človeka, ktorý už nejedol 50 hodín normálne jedlo. Reálne tak do konca ostávajú necelé 2 hodiny a ja už absolútne neviem, čo mám robiť, takže rozmýšľam, že proste iba pôjdem spať, dám si budíka, ukončím to a pôjdem sa konečne nájsť normálneho jedla, pretože čokoládu už nechcem ani vidieť, maximálne na 24 hodín. Potom si ju dám pravdepodobne znova, ako sa poznám, ale to je už iná téma. Normálne neverím, že ostáva posledných 50 sekúnd do
konca. Konečne. Bola to zaujímavá skúsenosť, no znova by som to asi neurobil, preto tieto posledné 4 sekundy tu takto ostanem stáť a hneď potom, bum, konečne je to 50 hodín a ja si idem dať normálne jedlo, hocičo čo je s mesom, syrom a proste nie je to čistá čokoláda s cukrom.